Bratia a sestry, vojery aj hrdí komentátori. Neuveríte, čo sa stalo. Zázraky sa dejú, slepí začínajú vidieť a leniví YouTubeoví paraziti začali konečne písať komentáre. Dosiahli sme to. Povestná 200 padla. Sám som tomu neveril, že dokážete vyvinúť takýto nadľudský intelektuálny výkon a poskladať dokopy zo pár slov. A keďže generál major není žiadne monštrum, plním svoj sľub. Gratulujem vám. Práve v tomto momente uvoľňujem spúd prvého rukojemníka. Je na slobode, môžete oslavovať a už čoskoro bude toto vaše krvopotné úsilie ohodnotené na hlavnom kanále. Ale nespíme na Vavríno. Ukážem vám predbežné poradie našej interaktívnej armády. Pozrite sa na toto. Tuto niekto stúpa v rebríčku a bojuje za našu vec. Zatiaľ čo vy ostatní si myslíte, že vám to prejde. Vidím vás všetkých. Ale predtým, než sa posunieme ďalej, musíme ísť spraviť poriadok s tými, ktorí znesvetili tento priestor. Ty, Jozef, ty sa opovažuješ nazývať mojich divákov idiotmi? Za tvoju drzosť a aroganciu dostaneš, čo si zaslúžiš. Tento trest bude slúžiť ako varovanie pre všetkých, ktorí sa odvážia spochybňovať inteligenciu môjho ľudu. A tu máš ďalší, a ďalší, tu máš, a ešte jeden. A potom tu máme teba, RH3635. Dnes sme tu, aby sme sa rozlúčili s jedným z našich občanov. Za tvoju neúctu k našim novým pravidlám a túžbu len po pasívnom sledovaní ťa odsudzujem k verejnému vyhnanstvu. Nie, prosím, Majky, budem dobrý. Tvoje prosby sú márne. Nech tvoj odchod do temnoty slúži ako ponaučenie pre všetkých, ktorí sa chcú len bezbreho dívať. Zmizni do zabudnutia. Takže takto to dopadne, keď nejste ochotní vymieňať energiu. Ale vy, čo makáte, počúvajte veľmi pozorne. Čím budete rýchlejší a čím viacej budete komentovať, tým skôr sa vo vašom rukojemníckom playliste dostanete k astrológii. A tam budete mať jedinečnú možnosť požiadať ma, aby som vám dodal tajný manuál vášho avatára. Čistá analýza toho, kto v skutočnosti ste v tejto simulácii. A aby ste vedeli, že to nie sú rečičky, pozrite si tieto referencie od prvých občanov. Ak chcete kľúč k vlastnému Matrixu, švihnite si a píšte. Avšak lojalita sa vyplatí ihneď. Dnes sme tu, aby sme oslavili vernosť. Mária a Žanet, za vaše úprimné a povzbudivé slová vás odmeňujem 3-mesačným členstvom v mojej exkluzívnej telegramovej skupine. Toto je len môj malý prejav vďaky. Vy dve napíšte mi priamo na môj telegram t.me/Majky_Privat, kde vám osobne odovzdám kľúče od kráľovstva. Prvý rukojemník je vonku, ale v pivnici ich mám ešte dosť. Tí, čo dostali bičom a vyhnanstvo, nech sú vám príkladom. Ďalší cieľ je jasný. Ak chcete mať obsah a manuál avatára, viete, čo máte robiť. Rozkaz znel jasne. Písať, lajkovať, uctievať, vychvalovať. Majte sa krásne a nech vás prevádza moja prísna ruka. Hasta la vista.